uvidíme. Človek sa musí zabávať. Tak, to nevadí. My sa tam uveledečíš. To má dobre oflakaná som. Dobre. To rovno hore si išla, rovno. No, keď si bude najťažší, tak sa tohto mokre zo skalu. Ja som bola opretá furt. Minulý ročný pár plovov tam bolo, už to úplne na jeseň. Ako dosť mi to chytalo mučnatku. Nič čo chytalo to v tej jesene. Ale ako nič som s tým nerobil, nebol to problém. Ja som zvedavý teda, jak to bude. Ono čo som začial to, že akože v podstate boli rôzne hlášky. Jedna hláška bola, že teda že tie účinné látky, taký komplex to obsahuje len v tých častiach. A nešla som tak? Kde to je od dána. No hej, len ako... A zase z druhej hlášky bolo, že sú dva typy. Jedna, že je nejaká lista a druhá je široká lista. Ale zase, jak to dobre padne? Je akože len taká kvázi placebo efekt. Teda. Ale neviem, či to, lebo to je, vieš, to sú také názory, že čo článok, to názor. Cez hlavu, no. Človek to musí vyskúšať, no a uvidíme. No. Ja si osobne myslím, že keď máš tú rastlinu zasadenú na dobrom slnečnom mieste, tak nie je dôvod, aby tie účinné látky nemala. Dobre, tá sa už lepšia chytí. No, Peťo, toto máš rýchleho pacienta hore. Ten zákon o kaktusoch, neviem, či si počul tam. Celkom. Kaktusy s obsahom týchto psychotropných látok. A oni dneska, tak predstav si, že Česi vydali, Česi majú dosť prísne zákon, lebo tam je veľa kaktusárov. Lebo som bola moc právo, no a ty si dobre. Zákaz obchodovania s nimi. A každý, kto má tieto rastliny, už ich nemôže rozmnožovať a musí ich ako prihlásiť. Vieš, kto má teraz tieto rastliny, ale tieto musíš akože zvlášť. To znamená hlavne tie lofofory, vieš, ale je ich akože dokonca. Peruvianus, je ich veľa, hej. Tak lofofory, vieš, to kopu ľudí má doma na teraz panika je, teraz nevedia, čo to majú. Panika je. Cereus, Peruvianus, takisto, mnohí to aj nerozumejú. Mandragoru nevieš, Jaro? Koreň mandragory? Neviem, ako u nás som to čítal som od nejakom zahradníckom slovníku naučil. Je to taká pitinka, čo... Ty, aké ťa naháňali, že nejdem začať. To vybehol. Ja tu chcem mať za sebou. Tak na Korisku som hľadal, ale bolo... Tak sa aj menej unavíš, keď ješ rýchlo. Takže nenašiel som, ale v Stredomorí bežne rastie. Je to veľký kolovitý koreň v skleníku vo voľnej pôde určite. To sú dobré úchyty. No. A ja ti mám dať kúsok? Na Rusi s tým robili seriózne pokusy, čo sa týka s týmito rôznymi koreňmi. Ty kokso, ako to nechápeš, ako oni pokusy robili, že normálne to drvá napríklad závod, tok briaty, šľahli to tam 5000 zamestnancov, normálne rozkaz, teraz to budete užívať 2 mesiace. Tak jedna skupina to užívala, druhá skupina užívala placebo. A teraz sa akože zisťoval, chorobno.